aj napriek tropickým teplotám, ktoré vládnu v týchto dňoch, snažíme sa na mestskom úrade úradovať a pracovať, ďalej sa pohýňať v projektoch, tak mi dovolte, aby som pár slovami zrekapituloval to, čo sa udialo v posledných týždňoch. Na Centre integrovanej zdravotnej starostlivosti nám bolo doručené ďalšie interiérové vybavenie a zdravotnícka technika. Takisto bola už namontovaná aj v starej časti budovy plošina pre imobilných. Znamená to teda, že práce finišujú a verím, že v priebehu mesiaca júl, respektíve začiatkom augusta, budú práce ukončené. Čo sa týka kaštieľa, tam tiež sme sa trošku posunuli dopredu. Skončilo verejné obstarávanie na dodávateľa infraštruktúry, to znamená, veríme, že sa nám podarí do konca roka dobudovať či už vodovodnú prípojku, elektrickú prípojku a všetky tieto rozvody, ktoré vo vonkajšej časti stavby musia byť hotové. Zmluva s dodávateľom stavebných prác bola podpísaná a teraz v najbližších dňoch nás čaká odovzdanie staveniska. Takisto jedna súťaž v blízkom čase, alebo respektíve dnes, končí, a to je súťaž na dodávateľa ozvučenia pre mestský športový areál. Súťaž budeme v najbližších dňoch vyhodnocovať a verím, že sa nám tiež podarí zazmluvniť dodávateľa na dodávku ozvučenia, a teda do toho veľkého športového podujatia, ktoré bude v auguste, veríme, že bude mať štadión nové ozvučenie. A už len posledná vec, ktorej sme sa venovali v uplynulých dňoch, to je ten program hospodárskeho a sociálneho rozvoja. Nedávno nám bol z Univerzity Mateja Bela doručený prvý návrh, prvá verzia kompletného dokumentu. Túto verziu ešte pozeráme teraz my na úrade. Dávame k tomu nejaké podnety a pripomienky a verím, že v priebehu nejakého týždňa tento dokument zverejníme a bude prístupný verejnosti a budeme vďační za akékoľvek podnety a pripomienky k tomuto dokumentu aj zo strany verejnosti. Srdečne by sme chceli všetkých pozvať, mamičky, detičky, rodiny i prázdninujúcich kamarátov, na ďalšie prečítané leto, ktoré sa bude konať vo štvrtok 29. júla o 17. hodiny. Tentokrát bude ale malá zmena. Prečítané leto sa uskutoční v parku pri fontáne pri kultúrnom dome, nakoľko žblnkot fontány krásne doplní tému týždňa o jazerách. Prečítame si rozprávku o žabke a spolu s deťmi budeme tvoriť mnoho zaujímavých vecí. Preto si nezabudnite priniesť staršie oblečenie a vzhľadom na letné obdobie aj pitný režim a samozrejme dobrú náladu. A mám takú informáciu, že nakoniec príde aj veľké skackajúce prekvapenie. Ste vítaní. Mesto Žarnovica v spolupráci s Mestským mládežníckym parlamentom vás pozýva na ďalšie premietanie filmu v rámci podujatia Letné kino 2021, ktoré sa uskutoční dňa 6. augusta od 21. hodiny, a to v parku pri kostole na ulici Sládkovičovej. Tentokrát sa na základe vášho výberu bude premietať slovensko-česká romantická dráma Love. Tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica vás dňa 7. augusta o 16. hodine srdečne pozýva na letné posedenie pri ľudovej hudbe, ktoré sa uskutoční v parku pri kostole na ulici Sládkovičovej. Sobotu vám tak spríjemní ľudová hudba Štálanka z Novej Bani a spevácka skupina Prameň zo Žarnovice. Tešíme sa na vás.